Nazdar banda pri novúčičkom videu a dnes si dáme poriadnu dávku nostalgie. Film Sám doma patrí k Vianociam rovnako ako kapora šalát, tak si pripravte niečo dobré, sadnite si a užívajte videjko. Poďme si povedať 20 faktov o filme Sám doma, ktoré vás prekvapia viac ako Marvel pád do sklepa. Tak poďme rovno na to, let's go! Film mal rozpočet len $18 miliónov a viete, čo je na tom najlepšie? Zarobil viac ako $476 miliónov. To by bolo Pokémon kartičiek, čo? Pamätáte si scénu, ako Kevin používa VHS kameru? Vtedy to bola dosť drahá vec, ale tie jeho hlášky pritom sú na nezaplatenie. Ten ikonický dom McAllisterovcov, ktorý bol vo filme, nájdete v Chicagu, ale pozor, dnes sa tam už asi neprejdete. Sú tam bezpečnostné kamery, lebo každý turista chce vidieť Kevina predsa. A vedeli ste, že úloha Kevina McAllistera bola písaná priamo pre Macaulaya Culkina, ale režisér Chris Columbus si pre istotu spravil konkurs na ďalších 200 uchádzačov. Chudák Macaulay musel dokázať, že je ten pravý Kevin, a to sa mu podarilo. Film, ktorý pozerá Kevin, nie je skutočný, vytvorili ho len pre účely filmu Sám doma. No a my sme si roky mysleli, že je to klasika. Film trvá približne 103 minút, ale všetky pasce, ktoré Kevin v tom filme pripravil, by skutočne trvali niekoľko dní. Kevin je zjavne superhrdina, ktorý dokáže manipulovať čas. No a pamätáte si scénu s tarantulou, kde ju Kevin položí na Marvovú tvár? Áno, bola to skutočná tarantula. Herec Daniel Stern súhlasil, ale nechcel, aby tarantulu nahnevali zvukom. Tak ten výkrik pridali až v postprodukcii. Film Sám doma sa stal najziskovejšou komédiou všetkých čias. Tento rekord držal až 27 rokov, kým ho neprekonal čínsky film Never Say Die z roku 2017. No a všimli ste si, že Kevin pije Pepsi? Bola to forma product placementu. Pepsi za to zaplatila pekný balík, takže Kevinová cukrová hyperaktivita bola sponzorovaná. Joe Pesci, ktorý hral Harryho, bol zvyknutý na gangsterské filmy, takže často nadával. Režisér mu musel pripomínať, že natáčajú rodinný film a Joe namiesto nadávok začal hovoriť fridge, čo je v preklade chladnička. Hudbu k filmu zložil legendárny John Williams. A viete čo? Pôvodne ho ani nechceli osloviť, ale režisér bol fanúšikom jeho práce, tak to skúsil. Ak by sa pasce Kevina odohrávali v skutočnosti, Harry a Mar by to asi neprežili. Štúdia dokázala, že napríklad plechovka farby, ktorá letí mu priamo na tvár, by ich asi dosť vážne zranila. No a scény s Vianocami boli natáčané počas leta, takže herci museli predstierať zimné nálady v horúčavách. Predstavte si toľko svetielok v 30 stupňov. Letisková scéna bola natočená v skutočnom letisku v Chicagu. Chaos bol úplne autentický, lebo sa tam motalo množstvo komparzistov. A pamätáte si, ako Kevin kupoval zubnú kefku? Bola to čistá improvizácia. Chlapec pred ním v rade úplne poplietol natáčanie, ale bola to taká super scéna, že režisér sa rozhodol to tam nechať. No a interiéry Kevinovho domu neboli skutočné. Natáčali ich v bývalej školskej telocvični, ktorú prerobili na štúdio. Pýtate sa prečo? Aby mali väčšiu kontrolu nad scénami. V Chicagu počas natáčania nesnežilo, takže všetok sneh bol umelý. Používali napríklad rozdrvené zemiaky. Si neviem vôbec predstaviť, ako sa používajú rozdrvené zemiaky na umelý sneh. Viete to niekto? Napíš dolu do komentára. To ma zaujíma celkom. Herec Daniel Stern hral Marva, ale pôvodne rolu odmietol, lebo mu nechceli zvýšiť honorár. Nakoniec si to rozmyslel. Našťastie, lebo bol super. Film mal byť pôvodne iba malým rodinným projektom, ale stal sa z neho kultový fenomén. Doteraz patrí k najobľúbenejším vianočným filmom na svete. A čo ty, patríš medzi tých, ktorí si každý rok pustia pred Vianocami Sám doma? Ja určite áno, je to taká klasika, ktorá nesmie vôbec chýbať. Tak čo, prekvapil vás niektorý z faktov? Napíšte mi do komentára, ktorý bol váš obľúbený, no a nezabudni tam hodiť like, odber, zvoneček a uvidíme sa pri ďalšom videu. Do toho času dávaj pozor na pasce a užívaj sviatky. Ja sa s tebou lúčim a čau čau.